Od malička ma to ťahalo k polícii, ale bol v tom jeden háčik. Brat sa pobil, bol odsúdený za ublíženie na zdraví. Manželka robila v strojsmalte, pohorela. V dielni s manželkou policajného náčelníka a zmienila sa jej o mojej túžbe. Náčelník vybavil moje prijatie a ja som si popri službe v polícii spravil maturitu aj vysokú školu. Nastúpil som na oddelenie v Pohorelej. Riešili sme všetko, dopravné nehody, násilnú trestnú činnosť a krádeže. Väčšinou nás volali ku krčmovým bitkám. Prišli sme na Šumiac do krčmy a nenašiel sa jeden svedok. Pýtam sa, čo sa vám stalo, že máte zlomenú nohu? A chlap odpovedal, spadol som. Spadli ste, lebo vás bili. A on, že to viete vy, ja vypovedať nebudem. Tvrdé kraje sú to ten Šumiac a Švermovo, dnešný Telgárd. Žilo tam aj veľa Rómov. Starší kolegovia ma naučili, ako s nimi vychádzať. Ak vás slušný Róm ponúkne štamperlíkom, treba aspoň trošku odpiť. Netreba sa od nich odťahovať. Spomínam si na prípad Róma, po ktorom sme pátrali. V noci o druhej som ho šiel sám zadržať. Nasadil som mu putá, zobral do auta. Ako sme cúvali, prelomil sa ľad a žiguľák padol na brucho. Bolo to v rómskej osade v Telgarte. Zapískal som, vyšli Rómovia, zodvihli auto a vyniesli ho na cestu. Mikuláša Černáka poznám od malička. Býval v Telgarte. Pracoval ako vodič autobusu. Mal aj svoju V3-sku. Sem tam potreboval súčiastku, tak tá súčiastka sa ukradla. Vyšetroval som všetky veci, za ktoré bol Černák pred prvým procesom stíhaný. Tuším, nejaké kolesá ukradol, drevo alebo podobné veci. Typické dedinské prehrešky. Samé drobnosti. On sa nezúčastňoval ani na krčmových bitkách. Vraždy prišli až potom. Černáka motivovali peniaze a spoločnosť bola vtedy zle nastavená. Keď mali ľudia problémy, radšej sa obratili na Černáka ako na súdy. On škodu vymohol za pár mesiacov. Ako ju vymohol, tak ju vymohol, ale vymohol ju. Tým sa dostal do podvedomia. Potom prišiel na to, že kto chcel úver, musel podplatiť vysokých funkcionárov. Pýtali si 10%. Takto sa dostával do vyšších kruhov. Takto bol pre neho nepohodlný, toho zlikvidoval. Sem tam pustil z peňazí, dal spraviť v dedine cestu, aj na nemocnicu, čo si dal. Keď som ho zavrel do väzby, ľudia mi vraveli, že mal ostať na slobode, lebo na Horehroní zase nastal bordel. Z pohľadu ľudí on držal situáciu pod kontrolou. Mudrovali vtedy, že keby zavraždil toľko ľudí, ako sa hovorilo, musel by mať na to 100 rokov. Čo asi vravia teraz, keď sa sám k vraždeniu priznal? Poznal som ich všetkých. Peter Šipula bol jeden z najbližších Černákových kamarátov. On sa ho nebal, aj dušu by dal za ňo. Prezradil mi veľa vecí tak, že ich napísal na papier a ten papier predo mnou hneď zjedol, aby nebol dôkaz. Vypočúval som aj Joža Lenárta z Prievice. Úplne ho triaslo pri výpovedi. Povedal mi, len čo zistia, že som bol pri vás na výsluchu, zabijú ma. Aj sa tak stalo. O 2 dní ho našli zastreleného. V čase mafie existoval v Bratislave cenník, koľko berú policajti za sledovanie osôb. V pracovnom čase fotili sledované osoby, predávali policajné odposluchy.
to sa vedelo. Ani Mikuláš Černák by nemohol spáchať všetky tie zločiny, keby to nemal pokryté. Na konci roku 1997 som stál na čele tímu, ktorý vyšetroval Černákové zločiny. V tom čase už bol uznávaný boss, všetci sa ho báli. On bol typická mafia, autá, pekné slečny, mal frajerky a jeho žena sa musela starať o domácnosť. Bola to chuderka, dostala peniaze, ale nemohla nikde chodiť, nesmela nič. Ešte kým býval v Telgarte, s mojou manželkou vtedy robila v strojsmalte Černáková svokra. Takže to bolo hneď, pán Kováčik zbil ju. A keď ste ho zavolali na políciu, len čo sa vrátil domov, zase ju zbil. Z toho som bol prekvapený, lebo na oko žil s manželkou dobre. Keď sa prišiel prihlásiť, to bola hanba ako hrom. Černák bol vtedy v pátraní, ale sám prišiel na krajské riaditeľstvo polície do Banskej Bystrice. Mne volal riaditeľ, že tam mám Černáka a že mám si s ním robiť poriadok. Potreboval som auto a on mi dal toho slávneho žiguliáka. Černák čakal s kánom. Vonku bol Peter Šipula. Ja som ich poznal a aj oni mňa. Černák sa divne pozrel, vystrčil ruky a vravel, ajte mi puta. Ja mu na to, pán Černák, veď ste prišli dobrovoľne. Paradox je, že koľko je prokurátorov na Slovensku. Jeho prípad zobrali dve ženy. Prokurátorka Kováčiková a prokurátorka Kováčová. Obe boli férové. Neskôr dozorovala Černákové prípady generálna prokuratúra Slovenskej republiky, teda Mišíková a Čentéš. Bol som milo prekvapený, že oni dvaja sa netvárili, že ja som Boh a vy nič. Černáková prvá otázka bola, či je tu odposluch. Ja že nie, pán Černák, za to vám ručím. Voči mne mal určitú dôveru. Povedal mi veci, ktoré by inak nebol povedal. Nikto nevie, čo všetko mi porozprával. Ale vždy dodal, že oficiálne všetko poprie. V ten deň, keď sa sám prihlásil, bol prekvapený, že ho zadržiavam a pôjde do väzby. Ale ostal pokojný. Všetky osobné veci položil na stôl, vložil som ich do vrecka a odviezli sme ho do Trenčína.